Takže, Patreoni, dneska začneme trošička z iného konca a to hlavne skrz toho, že nemám príliš veľa čas večer, čiže spravíme správy a následne sa pozrieme na vaše coiny, ktoré som dával, tak ako viete, každý deň píšem posty, budú sa objavovať nejaké videá a takisto aj coiny. Zatiaľ Bitcoin nám zažíva mierny dip, trošička sa nám zatriasol market, na čo sme celkovo boli pripravení na Patreone, skrz toho, že ráno som vám písal, ktoré hodnoty a ktoré línie treba sledovať, tak ako píšem každý jeden deň, čiže dúfam, že ste na to celkovo reagovali. Neviem, prečo tu mám shorty napísané z Ash, ale OK. Dúfam, že to každý teda pochopil. Zatiaľ teda krásne vyklesanie marketu, ktoré bolo krásne odchytateľné. Altcoiny celkovo zažívajú dosť veľký push smerom hore, čiže to nejaké väčšie vyklesanie by bolo celkovo normálne. Dobre, čo sa týka marketu, market cap nám trošička zatiaľ teda vyklesal, minus 0,8%, Bitcoin 1,8% dip, ale veľmi rýchle recovery, aspoň teda zatiaľ. Pozrieme sa na to, že čo spôsobilo ten daný dip, alebo čo mohlo spôsobiť ten daný dip. Zatiaľ teda najväčšími víťazmi sú Radix, BNBčko, Radix, máme takisto portfóliu Maker, Bcash, Cake a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších loserov dneška, tak tu máme Celestia 21%, Tao Token 18,6%, R, Algo a tak ďalej. Môžete si všimnúť tie nádherné mínusové čísla, na ktoré si myslím, že tu na Patrone sme na to boli celkovo pripravení. Tí, čo nie ste na Patreone, veľmi lacné členstvo, najlacnejšie mám taký pocit, máte tu denné updaty, livestreamy útorok a v nedeľu plus sem tam nejaký dodatočný post, extra videa a takisto aj portfólia, alebo teda zaujímavé koníky. Dobre, poďme ale teda na Bitcoin a ja sa najprv čeknem, že či som teda na grafe. Dobre. Stále platí sledovať 5 minútovku je náš najväčší kamarát, tak isto ako bola z rána, zatiaľ teda krásne odmietnutie na 200, ale poďme sa zamerať na Bitcoin, takisto 15 minútovka úplne úžasná predchádzajúca hodnota supportu, s nej sa stáva prakticky hodnota rezistencie, čiže pokiaľ Bitcoin nedosiahne hodnotu $37 200, tak môžeme očakávať nejaké vyklesanie. Tu na bacha pri týchto úrovniach, prečo sme sa odrazili práve od úrovne $36 270, takisto upozornenie ráno dvojhodinovka. Úplne fakt, že vynikajúca vec. Máme jasne stanovenú hodnotu rezistencie $38 000, až tú hodnotu $37 500 a následne supportovka úplne nádherná na hodnote 200, ktorá by mohla prakticky byť ešte testovaná. Zatiaľ teda na tých menších timeframoch sme naladení negatívnejšie, skrz toho, že sa troška zatriasol market a to skrz správ, ktoré prišli. Čo sa dôležitosti týka, určite daily a 12 hodinovka, takisto jedný z tých väčších kamarátov, čo sa týka nejakého midterm pohybu, celkovo weekly potrebuje nejakú tú väčšiu korekciu, zatiaľ teda nemôžeme očakávať žiadnu väčšiu korekciu, pokiaľ nebude breaknutá práve hodnota 21 a 30. O tom viac si povieme, keď skončíme správy a my teda poďme na to, čo mohlo rozbehnúť market, alebo čo tak vystresovalo market. Určite prvá správa, ktorá troška viac rozhýbala market, je práve táto správa, ktorá prišla z Fedu. Ako viete, Fed Minutes mali dneska, alebo teda vyšli dneska, je to prakticky len zápis toho, že akým žargónom, ako sa rozprávali, ako riešili tie problémy okolo ekonomiky vo Fede na svojom zasadnutí na FOMC meetingu. A prišiel práve zápis toho meetingu a dosť veľa ľudí to možno prekvapilo skrz toho, že tie dáta sú celkovo dobré v Amerike. Úrokové sadzby sú zatiaľ teda dosť vysoké, ale inflácia spadla, viacero dobrých ukazovateľov dostali vo Fede a aj napriek tomu z toho zápisu vychádza, že sú viac naladení hawkish ako dovish. Čiže hawkish je bearish, dovish je bullish v takom našom ponímaní. Čiže z toho zápisu prakticky vzniklo to, že viacerí sa tam rozprávali, aj Powell tam prakticky povedal, že nemôžeme zaspať na vavrínoch, keď máme zopár pozitívnych mesiacov dobrých dát, nemôžeme zaspať na vavrínoch a preto práve nebudeme vôbec nejako príliš veľmi čakať. Ako náhle uvidíme trošička zatrasenie tej hodnoty, tej inflácie, ktorá by sa len trošička pozastavila, okamžite budeme navyšovať úrokové sadzby a nebudeme vôbec váhať na to, aby sme ešte navýšili úrokové sadzby. Čiže toto dostalo celkovo market do mini stresu, keďže viacerí analytici stále rozprávajú, že proste Fed je trošička to preháňa s tými úrokovými sadzbami aj napriek tomu, že dostávajú pozitívne dáta a že už by nemali navyšovať úrokové sadzby. Viacerí analytici aj teraz, keď ste išli na Twitter,
tak ste sa mohli dočítať, že viacerí analytici očakávajú, že Fed nebude navyšovať úrokové sadzby, aj napriek tomu, že on rozpráva, že budú navyšovať úrokové sadzby, alebo že nemajú problém s navyšovaním úrokových sadzieb. Čiže prakticky don't fight the Fed, hej, to je taká tá známa vec, ktorú viacerí ignorujú. Čiže stále Fed býva extrémne opatrný, stále rozprávajú o tom istom. Prakticky to, čo som rozprával, žiadna zmena z tých Fed minutes nemôže prísť, ale market je až extrémne optimisticky naladený skrz toho, že majú zo pár dobrých dát, ale Powell sa vyjadril x kvantum krát, prakticky od začiatku roka to rozpráva, že pokiaľ nepadne inflácia na 2%, neriešime nič, budeme navyšovať úrokové sadzby, nebude žiadne znižovanie úrokových sadzieb a aj tak sa stále nejaký šašo nájde, kto presvedčí tou pozitivitou market, že možno predsa príde nejaké znižovanie úrokových sadzieb. Ako náhle príde znižovanie úrokových sadzieb, môžeme očakávať obrovský dump, lebo stále z historického hľadiska to bolo takto, keď prišla otočka. Na to mám spravené video, stačí ísť a nájsť si video pivot marketu alebo pivot Fedu a tam uvidíte všetko, čo som rozprával. Čiže z toho pivotu alebo z tej otočky by sme sa takisto nemali príliš veľmi tešiť. Dobre, čo ale zasiahlo asi najviac náš kryptomarket a kvôli čomu sme zažili takúto menšiu korekciu zatiaľ teda na Bitcoine, alebo teda takéto podlomenie nôh. Okrem toho, hej, že máme tu market, ktorý nás drží prakticky od hodnoty zhruba nejakých $30,000, sme sa vyškrabali na hodnotu necelých $38,000. Toto všetko bolo na fejkových správach a drží nás stále ten fake sentiment. Je to obrovský flak, ktorý po prerazení hodnoty $38,250 by nás mal dotiahnuť až na hodnoty $40,000, ale je to tu na takom hopiu celé držané. A teraz prichádza Fed, ktorý nám možno poukazuje a prinesie unikátnu možnosť na to, aby sme zažili nejaký ten dip skrz toho, že Fed sa, alebo teda SEC sa rozhodlo, že bude naďalej pušovať market smerom dole. Čiže čo sa týka Fedu, tak Fed prišiel s tým, že SEC prišlo s tým, že podáva súdnu žalobu na Kraken za to, že nemajú žiadnu licenciu na to, aby mohli fungovať ako kryptoburza, nemajú žiadne licencie a dokonca ešte aj povedali, že robia tam nejaký commingling alebo teda miešanie fondov so svojím vlastným účtom alebo so svojimi vlastnými peniazmi a takisto aj s klientskými peniazmi. Čiže tých obvinení je tam viac. Ďalej asi takéto najväčšie obvinenie je to, že jednak nemajú licenciu na to, aby mohli fungovať ako fungujú a následne aj to, že ponúkajú neregistrované cenné papiere, čiže securities vo viacerých altcoinoch a konkrétne tieto altcoiny môžeme si všimnúť tu v ich zápise, čiže toto je to obvinenie od SEC, čiže je tam ADA, AXS, Algo, Atom, Chiliz, Koty, Dash, Phil, Filecoin, Flow, ICP, Mana a tak ďalej, je tam aj Solana, čiže to je prakticky všetky coiny, všetky altcoiny, ktoré ponúka Kraken a neboli odklepnuté, lebo SEC neodkleplo vôbec nič, čiže prakticky je tu ďalší útok na ďalšiu spoločnosť, ako vieme od Binance si DOJ opýtalo $4 miliardy a možno to bude všetko v poriadku a všetky tie problémy, ktoré majú, budú vyriešené a toto prakticky práve teraz robí SEC. Čo je na tom úplne najhoršie, že Kraken a Coinbase sú jediné dve spoločnosti, ktoré sa snažia byť čo najústretovejší voči americkej vláde a snažia sa to tam všetko dokopať do nejakého úspešného konca, aby bolo všetko v poriadku a aby kryptomarket fungovala aj naďalej v Amerike, ale vidno, že proste nevedie tam cesta, hej. Moje odporúčanie pre Kraken aj pre Coinbase, vyserte sa na Ameriku, vyserte sa na nich a proste možno si časom uvedomia, že je oveľa ľahšie proste sa pozerať na kompletne celý svet a nie len na jedno políčko, aj keď Amerika je zatiaľ teda určite tým políčkom, kde by ste chceli byť, ale proste mať takéto problémy, či už s
s SEC alebo DOJ, alebo teda aj FOMC, proste x kvantum agentúr, ktoré vám bude hádzať totálne polena pod nohy a sa čudujem Krakenu, že ešte vôbec majú chuť ostávať v Amerike a nevyserú sa kompletne na americký market a trh. Napríklad ako série na to aj Bittrex. Bittrex proste vidí, že tam cesta vôbec žiadna nie je, takisto dostali obrovské pokuty od FOMC, mám taký pocit, a práve k 4. decembru končia so svojím servisom alebo skončia so svojou burzou v Amerike. Konkrétne teda v Amerike, kde vyhlásili aj bankrot. Bittrex Global, ten funguje normálne, len nie je dostupný pre Američanov. Proste je to tak, jak to je. Amerika to celkovo stále viac a viac dokazuje, že nemajú záujem a dôvod byť nejako extrémne pozitívny voči kryptomenám. Ešte jedna vec okolo toho Fedu, čo mohlo rozpútať tie veci okolo negativity na tradičnom markete, je aj to, že oni upozorňujú na to, že inflácia je stále veľká a nemôžu zaspať na vavrínoch a dáva upozornenie aj Ray Dalio, ktorý upozorňuje na to, že inflácia môže nabrať ďalší strmý progres smerom hore. Skrz toho také logické, fakt, že logické veci, ktoré môžu Ameriku dostať do obrovských problémov a práve preto on nie je nejako pozitívne naladený skrz toho, že on vidí ten dlhodobý priebeh Ameriky taký istý. Proste žiadne zmeny tam nenastali. To požičovanie peňazí a narastajúci dlh tam stále je a z toho dlhu budú splácať ďalší, alebo z tých natlačených peňazí budú splácať ten svoj dlh, budú si požičovať ďalšie peniaze a to všetko sa prakticky len a len nabaľuje. A keď sa pozriete na históriu, na povojnovú históriu v Amerike, tak všetci boli proste brutálne bohatí. Wall Street tam fičal, proste Amerika sa prebrala z obrovských problémov, ale teraz si pozrite rok 2000, 2002, 2003 správy, ako ľudia sa prakticky pomaličky postupne zadlžovali, kedy platili jednu kreditnú kartu, druhou kreditnou kartou, druhú platili treťou kreditnou kartou a takto sa dostali do obrovských problémov a teraz sa pozrite alebo choďte na hocaké YouTube video a dajte si, ako vyzerajú mesta Philadelphia, ako vyzerá Chicago, ako vyzerajú x kvantum miest, kde je x kvantum bezdomovcov a feťákov ani nehovorím, hej, také všetko okolo toho a popočúvajte si tú story, hej, že mali normálnu prácu, mali dom, mali všetko a proste ten bankový systém ako aj tá negramotnosť, finančná negramotnosť a zrazu zmena kondície na ich účtoch, hej, ich dostala do totálnej katastrofy a prakticky sa ocitli na ulici. A toto sa môže stať aj s vládou, aj s krajinou. Pozrite sa napríklad na Argentínu. Argentína nebola stále takto v prdeli, ako je teraz a pozrite sa na to, čo dokazuje práve ich peso. Je to totálna katastrofa. Jediné, čo tu môže byť na tom celkovom pozitívne a ako Amerika môže byť zachránená, je jediným človekom. A to úplne, že ultimátny signal caller je Jim Cramer. Jim Cramer prakticky povedal, že Powell dokázal soft landing. Čo to znamená? Že máte robiť presne opačnú vec, čo spraví Jim Cramer a to je to, že Powell nedosiahne soft landing, ale že padnú tvrdo na hubu a zatiaľ toto, ako vyzerajú tie dáta a správy, je tam stále tá možnosť. Čiže Jim Cramer práve mohol otočiť totálne tento celý market. Čiže uvidíme, že či sa mu to teda podarilo zase alebo nie, ale je to úplne sranda ako fakt, že on sa vie totálne netrafiť do veci. Uvidíme, že či sa mu to teda podarí alebo nie. Dobre. Čo z toho celkovo vyplýva, že aj napriek tomu, že zažívame nejakú mini korekciu, hej, zatiaľ to nie je nič katastrofálne, ak príde a ak SEC proste začne s ďalším útokom, ak začne DOJ s ďalším útokom a začnú nejaké tie mini problémy sa ukazovať na kryptomarkete, z toho dlhodobého hľadiska my nemáme príliš veľmi čo stresovať, lebo je to ultimátny dip. Proste my sme už v úplne inej fáze marketu, ako to bolo, keď sme padali, alebo keď sme boli práve pri tých úrovniach a hodnotách, keď sme prakticky tu našli si tú správu okolo FTX. Hej, my sme sa dostali z tých najväčších problémov, ale nemali by sme zabúdať, že tá korekcia, alebo keď sa pozriete na weekly time frame, tak proste korekcia k 31 000 keby bola, ale že úplne dobrá a veľmi zdravá a 25 000 vôbec, ale že vôbec by nebola problematická a to naznačuje aj pri halving dáta, ktoré nám ukazujú, že predtým, než nastal halving, sme zažili jeden
ten veľký dip a následne potom sme prelomili nejaké tu úrovne, čiže mali by sme žiť ešte v tom, že môže prísť nejaká väčšia korekcia a hlavne zaspate marketu. Čiže keď príde halving, potom môžeme byť extra pozitívni a dúfajme, že nás teda to dotiahne na úplne šialené hodnoty. Dobre, ako viete, ešte jedna celkovo pozitívna správa drží market vo veľkom napätí a v obrovskej pozitivite a to je to, že nový argentínsky prezident, neviem, že skade ľudia to tak naberajú, by mal byť teda pro Bitcoin friendly, on dal zo pár vyjadrení veľmi pozitívnych na Bitcoin a teda každý už štartuje, alebo každý maximalista štartuje svoje lietadlo a ide robiť v Argentíne prevrat, čo sa týka Bitcoinu. Bodaj by sa to podarilo, ja príliš veľmi tomu neverím, že Argentína pôjde práve tou cestou, ako išiel El Salvador, alebo ako ide El Salvador. Jednak je to úplne iná krajina, je v úplne iných problémoch ako El Salvador a zase, hej, proste Milei nebol nikdy nejaký až taký zástanca, ako je zrazu Bukele, alebo teda Bukele. Čiže ja to celkovo nevidím, ale musíme podotknúť zase jednu vec, že máme tu uja Jima Cramera, ktorý proste robí takéto predikcie. Javier Milei nebude nikdy prezidentom Argentíny, a je prezidentom Argentíny. A prečo na to poukazujem? Lebo práve tento daný pán dneska, alebo mám taký pocit, že včera štúril takúto vec na Twitter, kedy povedal, že Argentína nikdy neadoptuje Bitcoin ako štandard alebo ako legálne platidlo. Čiže tým pádom už len vďaka tomuto ultimátnemu signálu, ktorý dáva práve Jim Cramer, začínam zvažovať, že či to náhodou nemôže byť takisto jedna možnosť, kedy Bitcoin by bol schválený legálnym platidlom aj napríklad v Argentíne. Ak by sa to stalo, bola by to úplne iná kávička, ako je to v El Salvadore, skrz toho, že Argentína je predsa inak, trošička väčšia krajina, uznávanejšia krajina možno ako El Salvador. Hlavne teda, no síce prezident neviem ako ho uznávajú, ale troška ináč sa pozerá na Argentínu ako na Salvadoru. Čiže uvidíme, že či teda nám to príde nejako extrémne pozitívne alebo nie. Jedno vám viem ale povedať, užívajte si ten dip, užívajme si to, že by sme zažili nejaký ten dip, lebo tých dipov nemusí byť veľa. Hej, tých dipov nemusí byť veľa. Uvidíme, čo by spôsobila práve nejaká kríza v ekonomike. Z toho krátkodobého hľadiska určite to zasiahne extrémne negatívne Bitcoin a kryptomeny, ak by sa spustila nejaká kríza a obrovská recesia v Amerike, ovplyvnilo by to celkovo globálny svet a ovplyvnilo by to aj kryptomeny z toho krátkodobého hľadiska. Z dlhodobého hľadiska sa z toho môžeme spamätať extrémne rýchlo a práve to spamätanie bude extrémne dôležité pre Bitcoin. Zase, hej, ťahám si to zo zadku, keď už mám tak povedať, skrz toho, že Bitcoin ešte nikdy nezažil globálnu krízu. Čiže na jednej strane môže to byť obrovským hedžom voči všetkým prúserom a fiatmenám, alebo môžeme zažiť predsa len ten dip skrz toho, že sme predsa len naviazaní dosť a hej, treba to proste sa pozrieť na dáta, ktoré som ukazoval x krát, ktoré nám jednoznačne naznačujú, že ten Bitcoin, aj celý ten Bitcoin progress, aj ten to the moon je ovplyvnený práve tou brr mašinkou. Tá brr mašinka zatiaľ teda ovplyvňuje Bitcoin a práve preto by bolo úplne najlepšie sa odčleniť od tej sily doláru, ktorý má na Bitcoin a na krypto. Dobre, toto by boli správy na dnes, len taký rýchly update. Ako som hovoril, ten market je extrémne zaujímavý. Prakticky Patreoni už až nervy musia mať na to, že to v kuse točím dookola. Máme tam jasné hodnoty toho, že na aké timeframy sa pozerať a na aké hodnoty sa pozerať na to, aby sme sa pozerali na ďalší dodatočný long a nejakú ďalšiu psychopatiu na Bitcoine a zase máme tam hodnoty krásnych supportov, ktoré nám budú naznačovať to, že ako náhle sa nám podľa mňa trošička viac nohy, tak potom to môže byť veľmi pekné vyklesávanie. Čiže ešte by som nemal nejakú Moontime Baby a nepozeral si Lamba a určite nekupoval ich, hej, že veď tie gainy prídu niekedy, čiže radšej buďte ešte opatrní. Toto je čas na to, aby sme sa pripravili, aby sme si pripravili všetky peniaze, ktoré chceme investovať a proste rozmýšľali od postupnou investíciou, postupnými nákupkami na viaceré altcoiny alebo iba Bitcoin, ak vás teda iba Bitcoin zaujímal. Dobre, ďakujem veľmi pekne, vidíme sa v ďalšom videu a čaute.